Čaute ľudia, moje meno je Dodo a dnes tu máme ďalšiu evolúciu. V dnešnej evolúcii sa pozrieme na rapera Rytmusa. Cestujem časom, zoberiem ťa späť do budúcnosti trasou. Patrik Vrbovský sa narodil 3. januára 1977 a kedysi pôsobil pod menom Patrik Metamorpholord. Na hiphopovej scéne pôsobí už od roku 1992 a začínal ako tanečník. My sa však pozrieme na jeho evolúciu od roku 2003, kedy začali vznikať nejaké tie lepšie videoklipy, ale našiel som aj nejaké zábery alebo vystrihnuté veci z televízie, aj z toho roku, kedy bol ako tanečník, a môžeme si pozrieť hneď prvý, ktorý je vlastne z roku 1994. Rytmus je tam riadne mladý a chudúčký a už v tom období mu ten tanec celkom išiel. A ešte som našiel jedno video z roku 1998, ide vlastne o zraz breakerov a v tomto videu môžete vidieť aj Lacieho Strajka. Týmito dvoma videami by som ukončil Rytmusa ako tanečníka a ideme sa teda pozrieť na evolúciu Rytmusa ako hudobníka. Prejdeme teda na rok 2003 a legendárny videoklip od Kontrafaktu Dáva mi. Venované všetkým, ktorí sú s nami. Chcem vidieť kývať vaše hlavy. Chcem kývať s vami. Tento videoklip mal naozaj veľký úspech, pretože bol odvysielaný v hitparádach v Poľsku či v Nemecku a bavíme sa o prvom videoklipe od Kontrafaktu a na to, že to bol prvý videoklip, si myslím, že to bol naozaj veľký úspech. Hip-hop mi dáva to, čo mi život bral. Hral som, hľadal, som seba batal, pracoval. Chytil som mic, na podiu stále bál. Zacítil dál, hlas mal, schopno si dal, hip-hop mi cestu ukázal. Byť král seba drále padal, postoj uvedomoval. To, čo mi život bral, vkladal som do hip-hopu. Ideme na videoklip Kontrafakt Éra, ktorý je z roku 2004. Znovu Murdar, éra, KO, Entera, toto není moja premiéra, ale znova dávam pravdu na papier z môjho pera. Zebral sem to útokom tak ako besné zviera, čo vás dotrhá. Tento videoklip sa volá Éra, ale Éra sa vlastne volá aj prvý štúdiový album Kontrafaktu, ktorého sa predalo cez 10 000 kúskov a dokonca v tomto roku boli ako aj najúspešnejšia slovenská skupina. Bobe v nás není sme tu od včera. Nová éra prichádza čas, som jeden z nás. Není som umelý fás, prišiel som z rapových más, našich budovaných krás. Dávam ti vyzretý klas, môj hlas, ktorý nevychádza z... Ďalej sa pozrieme na videoklip Mulanos Stylos, ktorý je z roku 2005. Môj štýl je tulo, nikdy nezniem ako mulo. Vypecku bedne naplno, tak nech to hraje gulo. Môj tok numero uno, kedy ťa prevalcuje ako sumo. Není som kulo, ale Murdar do Mulano Stylos. Sužer ma vychutnáme ako gyros. Na dobré veci, bracho, ja mám určite do prínos. Som vačí kráľek minus, Mulano Stylos, to je čistý prínos. Spal som 20, Karol Čino, charizmu. V tom videoklipe je Rytmus stále také chalanisko. Ideme na rok 2006 a videoklip Táto skladba je z albumu Bangoro, z ktorého sa predalo viac ako 15 000 kúskov a stal sa ako najlepší album v kategórii Hip Hop Aurel. A určite mnohí z vás vedia, ako si Rytmus túto cenu prevzal. Ak nie, tak tu máte video. Piešťanský rodák, zakladateľ skupiny Kontrafakt, za prvý solový projekt získal zlatú platňu a často je označovaný ako mládeži neprístupný. Inak budeš môj štvrtitným idiotom. Tu z jednej strany vidím ľudí, držia sa viery, nevidia šedú stranu, celý by byť cieli. Bez ojebu a nástražiť pokoj a miery. Čakajú sa čtveli, ale kultúra žije spravidla problémov šeli. Sú tomu zeli, pozor každý na sa tveli. Sme na roku 2007 a pozrieme sa na videoklip Kontrafakt Život je boj. Každodenné nátlaky a b***aný stres, niekedy sa nedarí, život je b***aný bez manka, otravuje slovami, tvoj svet je hore nohami, chceš vlastný... Táto skladba si myslím, že doteraz je veľmi motivačná a pamätám si, že v tom období sa strašne riešilo, že Rytmus zapálil luxusné auto vo videoklipe.
Nemusím nikoho nič neprosiť. Láska, nenávisť, staň, choď. To je zrkadlo spoločnosti. Obraz tvoj, vzostup, profit, pád, hnoj, život, smrtka. Ďalej sa pozrieme na Rytmusa vo videoklipe Zostalo ticho, ktorý je z roku 2008. Vzdialuje sa preč naprieč svojou cestou. Odchádza spokojný, veľa ľudí s hlavou kleslou. Nebudeme plakať, bude nám smutno, mama moja. Chcem, aby tu ešte ostal vojaci, tu hrdo stoja. Chcú byť tvrdí, ale v očiach vidím, že... Skladba Zostalo ticho patrí medzi moje obľúbené od Rytmusa, samozrejme je ich vyše, a preto do komentára mi môžete napísať, ktorá je vaša obľúbená od Rytmusa, a kľudne ich tam napíšte aj viacej. Viem, že jedna sa vždy nedá vybrať. Odišiel preč, môžete si za to sami. Chcelo sa ešte tu, páčilo sa mu tu medzi nami. Posledná nádej nikdy nezomiera, brate. Sme na roku 2009 a v videoklipe Nikdy sa nezavďačíš. Tento videoklip patril medzi prvé k albumu Král a v tej dobe už bol fakt na riadnej úrovni. Pre niekoho som ja tu pec vypaný, pre tvoju mamu zas môžem byť intelektuál študovaný, pre iného som zasa vyrysovaný, tebe sa môžem javiť, že som zasa tučný debil vypaný, pre iných som zasa vysovaný. Pozrieme sa na ďalší videoklip, ktorý Rytmusa tiež dosť preslávil. Ide o videoklip Verejný nepriateľ z roku 2010. Tu si žavil. Nemusím sa predstavovať, každý ví, že som boss. Niekedy ma milujú, niekedy ma majú dosť. Nemajú radi, keď im ja poviem pravdu. Tento videoklip sa preslávil tým, že tam bola zničená Bratislava a rozpočet na tento videoklip sa vyšplhal až na 191 000 eur a mohli ste tam vidieť aj Ega, ako si zahral bezdomovca. Čo není vôbec riešný, ja som zrkadlo, ja som odraz tejto doby. Som vaše svedomie, som poslom vašej zloby. Zradili ste Boha, zradili ste... Ideme na rok 2011 a videoklip Fenomén z albumu Fenomén, ktorého sa predalo cez 30 000 kusov. Prepáč, že som jediný, čo hreší. Všetci ste bez chyby, tak to ma veľmi teší. Prepáč, že som jediný, čo hreší. Všetci ste bez chyby, to ma veľmi... Prepáč, že mám nadúpaný štýl, ty nesie a sprav... Ďalej sa pozrieme na opäť veľmi motivačný videoklip Deti stratenej generácie z roku 2012. Život je rovnováha, on ťa skúša, či vydržíš toľko. Bojovný, pokorný, slobodný a pritom pozorný, neoblomný a tvrdý, hrdý, poď so mnou budeš. Aj keď máš za sebou mraky, ja si vyrovnaný so sebou. Pri ďalšom videoklipe z roku 2013 sa diali veľké veci, ide o videoklip Škola rapu. Éra Bengo, Novos na rozlúčku král z***bal. Daj si piko, Ramon, Beňo, práve si sa pochoval. Nekopíruj môj hlas a radšej sa nauč repovať. Tvoje diskošity sú len výplod, keď si fetoval. Líca som ti dorezal. Toto obdobie bola riadna disovačka a čas ukázal, kto mal pravdu. Do komentárov mi môžete napísať, aký máte názor na túto vec s odstupom času. Ty tvárohový gec, repuješ jak školkar, jak typický gáčovec. Nehraj frajera, na veľkého repera sa nehraj, sahni p***ku s tou pseudotvorbou, konec Boh ti žehna. Sme na roku 2014 a pozrieme sa na Rytmusov featuring na veľmi dobrej skladbe Moja cesta. Je to moja cesta tu a teraz, môj život, môj rap, môj údel, moje svedomie a môj príbeh. Moje stavy, tvoja závisť, moje seba zapretie, moja soka, moje konexie, moje podsvetie. Moja zodpovednosť za činy, ktoré už nezmijem. Vždy som robil, čo som cítil, nič z toho nelutujem. Na rok 2015 som vybral videoklip Vízia, kde nájdeme Rytmusa na featuringu Umoma. Znaj vízia, tam musí stať sa tvojou mániou. Chce to tak moc, že až celé telo mozog páli ho. Chce to aj rozum, preto zachovaj to svoje rácio. Odvážny, ktorý snaží sa, vraví sa, že Boh stráži ho. Cieľ není cena, o tom výbez Oscara DiCaprio. Prekonať seba nevzdať. Už sme na roku 2016 a pozrieme sa na videoklip Pozor. Každý, kto ma disoval, do roka lízal pisuár. Nepýtaj sa, ty somár, ja ťa neprebichovám. Celý rok som rysoval a klikoval a zatiaľ čo si pikoval, tak tatko ti to kvitol. Tento videoklip je z najčerstvejšieho albumu Krstný otec, ktorého sa predalo cez 35 000 kúskov. Pri tomto videoklipe som si aj dosť uvedomil, že jak ten čas strašne letí, pretože to bola novinka a už je to rok stará vec. Kde sú tí, čo neverili, my sme zmenili dejiny, zmeny jediní prežili, halúpi sme stedili, horu špiny sme prebili, keru svinu sme A sme späť na roku 2017 a pozrieme sa na najnovší videoklip od Rytmusa, Povolanie syn. Môj život je iba fejková vata, fejkový kamoši zálove tata pri sebe každý deň pritakáva čakeremu robí sponzora neprá.
Aj v roku 2017 je Rytmus veľmi úspešný, tento videoklip bol hneď v trendoch a má skoro 1 000 000 zhliadnutí. Keď sa pozrieme na celkový počet zhliadnutí jeho YouTube kanálu, je to 432 miliónov zhliadnutí, čo je na slovenské pomery naozaj neuveriteľné číslo. To bude z Rytmusovej evolúcie asi všetko, je viac menej taká chodiaca legenda slovenského hip-hopu a rozhodol som sa, že do ďalšej evolúcie si môžete vybrať medzi dvojicou Conor McGregor a Rytmusovou priateľkou Darou Rawlings. Do komentárov mi určite napíšte, o kom by ste chceli ďalšiu evolúciu z tejto dvojice a kľudne tam môžete niekoho pridať. Vidíme sa pri ďalších videách a čaute. Dnes tu stojím, brácho, a stále sa starám. Není som tvoj tato, ale myslím na vás.